Čaute ľudia, moje meno je Peter Games TV a vítam vás u ďalšieho videjka z hry Shake and Fidget alebo SF Game. Je toto moje asi 6. videjko, som veľmi rád, už som si to nastavil, aby som bol v hostinci. Tak, pozriem toto, lepka, dlho som to nehral toto, tak je to spomalené ako šlaky. Takže ja mám dve dobré správy. Zwei gute Spraven. Áno, pomýšľal som to, nevadí. Too good. Too good. Hovorím anglicky a nemecky a ďakujem, thank you, dankeschön za 9 odberov. Som veľmi rád. A keď teda skočí mi ten 10, to je prvá správa. Dobrá. Že máme 9 odberov. S vašou pomocou. No a kebyže mi pomôžete, ešte niektorí z vás, tak by som bol veľmi, ale veľmi rád. A mohli by sme natočiť špeciál za 10 odberov. Viem, že je to málo, ale aj to je dosť pre začiatečníka, lebo ja som začiatečník zatím, ale je to dosť. Tady palička. Pro mňa je to dosť, tých 10 odberov. Takže keď budete takí dobrí, takí milosrdní ku mne a poskytnete mi odber, tak by sme mohli natočiť špeciál z hry Happy Wheels. Z hry Happy Wheels by sme mohli natočiť. Z Happy Wheels. Ale musíte mi zanechať odber, aby sa to stalo. Dobre. Pozrieme ešte čardejku. Takže čarodejka je tady. Hovorím, keď mi pomôžete, poskytnete odber, tak môžeme natočiť Happy Wheels. Rukavice. Proč rukavičky? Pozriem do zbrojen. Sú tady. Ďakujem. Dobre. Poď. Proč to nejde? Dobre. Tak hovorím, mohli by sme teda natočiť ten špeciál z hry Happy Wheels. Ale musíte mi pomôcť. Musíte mi ozaj pomôcť. A potom pre vás natočím Happy Wheels. Alebo kebyže chcete nejakú ináčiu hru, stačí napísať do komentára a môžeme točiť. Môžeme si zahrať aj multiplayera, keď tam pôjde. Multiplayer. No a môžeme si zahrať. Dobre, toto sme ich hodzili. A pozrieme sa do podzemia. Do labyrintov. Viem, je to málo, tie odbery, ale ja som rád. Som veľmi rád. Tak môžeme komentovať aj hru. Lebo komentujem len sám seba. Tak, ideme proti zelenému Rexovi. Tak, zelený Rex. Mohol by som ho poraziť a dostať niečo dobré, nejaký epic. By mohol padnúť. Bojujeme. No poď. Prohral som. No nevadí. Dajú sa ukladať súboje? To niekedy spravíme. Tak, OK, teda. Ešte ideme arénu. Skúste mi napísať, kedy hrávate SF Game.
Na jaký svet by som sa mal prihlásiť a skúsime si zahrať. Skúsime si zahrať, môžeme si písať tady kde máte tú šipečku, ktorý to hrávate, poznáte, môžeme si písať a môžeme aj hrať. Tak napíšte do komentára, jaký svet a môžeme si zahrať. Príklad bude to aj na mojom svete, na svete 2, na ktorom hrám ja teraz, tak by to bylo dobré. Toto neviem zrušiť. Tak by sme si mohli zahrať. Tady máme 77. To som ja. Sorry. Pardon. Tak dáme túto. Poď. Dobre, tak. Lanížu, lovci lanížu. To je dobré. Dobre. Pozriem na tohto. Áno, idem proti nemu. Už vidím. Dobre. Vstúpiť. Môžete vstúpiť, pane. Hovorím, napíšte mi, aký chcete svet, môžeme si zahrať. Dobre, poď. Musíme vyhrať, musíme. Kritik. Yes, kritik. Yes. No, to prele. Ne. Nevadí. Tak. Ľudia, keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like. Keď sa vám videjko nepáčilo, nehážte dislike. Ako som povedal, podporte ma prosím vás. Kebyže ma vidíte, som na kolenách. Ne, som na kolenách, pardon. Ale prosím, podporte ma odberom a natočíme Happy Wheels. Natočím to pre vás, to Happy Wheels a budeme mať špeciál. Ale musíte zanechať odber. Ďakujem, ja sa s vami lúčim, zanechajte like, odber, čau.